treba posudzovať tú relevanciu jednotlivých názorov a aj primeraný priestor by mali dostávať. No, veď presne hovoríte presne to isté, čo ja si myslím. Áno, len ja to poviem na jednoduchom príklade. Zem je gulatá, zem je plocha. Máme ľudí, ktorí to budú tvrdiť. A chcete mi povedať, že tiež majú dostať priestor tí ľudia? Myslím si, že určite áno. Máte vedieť... Z akého dôvodu, keď to nie je podložené? A čím to nie je podložené podľa Je to vás? nejakými, ja sa pýtam vás, je to podložené, že zem je plocha, je podložené? A je podložené, že zem je gulatá? No nesmejte sa, ja sa vážne pýtam, je to podložené, boli ste vo vesmíre? Vy ste neboli, ja tiež neviem. Ja neviem, len z dostupných zdrojov. ale tie dostupné zdroje sú 100%, veríte? Aké sú to zdroje?